No a to ešte neviete, ja vám musím povedať jednu radostnú správu. Keďže ste sa prihlásili dnes večer spievať, tak postupujete do súťaže o zájazd na Kanárske ostrovy. Čo vy na to? Ale keď to náhodou vyhráte, tak to zaplatíte. Čo vy na to? Radšej o pivo! Dobre, dohodnuté. My to stopneme a odovzdávam vám mikrofón. Nech sa páči.